Krásny letavský deň, poteším vás, zajtra má byť len 33 stupňov v tieni, aj tu na Kokave, takže nemusíte sa ani vyspať, opálite sa ešte aj v noci sa opálite. No, ideme pokračovať v našom programe. Prvá prezentácia dnešného, žiaľ posledného pracovného alebo umeleckého programu, lebo zajtra sa už len balíme, odchádzame a plačeme. Takže prvá časť začína. Vlado Janček a jeho dielňa Slam Poetry. Milí priatelia, pekné popoludne, takže my sme aj tento rok rozdelili, keďže sa na to minulý rok osvedčilo našu dielňu na také dve časti, trošku bez bím, neviem, či je von. A je to vlastne terajšie vystúpenie Slam Poetry a večerné vystúpenie stand-up komedy o 8. Radi vás uvidíme aj tam. A ďakujem Janke Nemečkovej za to, že nám vytvorila tieto krásne piktogramy, ktoré trošku tak varujú pred použitými expresívnymi prostriedkami v našich textoch. Najprv si predstavíme Slam Poetry. Slam Poetry je vlastne žáner, ktorý vznikol ako snaha dostať poéziu viacej medzi ľudí. Vzniklo to v Chicagu v 80. rokov. A ľudia recitovali svoje vlastné texty v kluboch. Momentálne to funguje ako súťaž, v ktorej diváci ohodnocujú vystupovanie účinkujúcich. Podmienkou je vystupovať bez rekvizit, text je autorský a kladie sa dôraz na expresivitu alebo prednes toho textu, s tým, že to nemusí byť striktne rimované, sú rôzne formy toho flow, ktoré si účinkujúci zvolí. A nemusí to byť silou mocou vtipné, takže my väčšinou to, minulý rok sme to spravili tak a osvedčilo sa nám to, že máme také ľahší úvod, potom trošku závažnejšie až osobné témy a ukončíme sa tak trošku viacej zľahka. Tak ja by som nezdržoval, tak rovno náš prvý slamer nastupuje, je tu Peťo Mokrý. Peťo, poď. Potlesk.